pasúcom žijem, čistú vodu pijem, kúska chleba nemám, ešte si zaspievam. Kúska chleba nemám, ešte si zaspievam. V Prahe na námestí bol tam jeden kováč a kúhej pre turistami, tak ma to tak ako motivovalo, ale už som uvažoval aj predtým nad tým, lebo som tiež videl jeden dokument, to Podhorie niekde, ako po Povazkej Bystrici, tiež jeden, že ako starú vyhňu, no skúpil s chalupou a že chce urobiť takú vidieckú turistiku, chce v tom robiť. No. Tak to a najbližšie v zázrie, čo mi bolo aj k remeslu, tak bolo od plechu, hej, že aj to bolo také. No, lebo som predtým robil zámočníka, no takže tak som o zvoncoch a už ich nerobil nikto, tak som začal. Boli sme v Kežmarku na Jarmoku, na tom festivale remesiel, tak to ma ešte viacej tak nabudilo, že koľko ľudí sa živí rôznymi remeslami a začal som nad tým pracovať, špekulovať. Plechové zvonce, tu nám prišli s valáskou kultúrou. Slovensko sa stalo súčasťou tej valáskej kolonizácie, tak tí pastieri si doniesli za sebou aj zvonce, ktoré toto sú typické valáske zvonce, už tieto, alebo tieto vzory, hej, a tieto menšie sú ovčie, takéto veľké potom to je, to sa používa na krávy, ako. Toto boli krávské zvonce, krávské, a tento druhý vzor, čo je tieto zvonce zase, aspoň tak hovoria, tí starší, takí, čo sa ako venujú tomuto, že tieto zvonce prišli s tureckými výbojmi tu na. Že tam niekde, no ako však Turci došli až do Podpolania, tak a tí miestni pastieri si to potom prispôsobili už na ovce. Zvonce sa používali ako na označenie stáda. Bačovia mávali aj svoje hlasy, dá sa povedať, keď boli bližšie, ako tuto v našich končinách. Boli aj 2-3 saláše poblíž. Tak každý bača mal, dá sa povedať, zvonec naladený. Tu nám boli jednohlasné. Na východe alebo na rovinách, keď pasú, takže sú aj na 4 až 5 hlasov a tie ovce ako idú na takých rovnejších holách. A tie ovce ako idú, to si už tak pastieri navážu, že im to potom robí takú zvonkohru. Potom a ešte druhá vec je, označovali s tým ako jarky, lebo takej sa pásli jarky v krdloch s ovcami. Tak už keď, alebo taká ovca, no ovca, ktorá sa neokotila. Už vedel, keď išla mu do strungy, keď išiel dojiť, že sa ani s ňou, alebo mali označený aj také ovce, ktorá bola, no, buď sa zle dojila, alebo niečo vystrájava mu, tak už má označenú ovcu. Na dobré dojky moc nedávali zvonce, keď boli dobré ovce, ako čo dojili. No, na jalov, na kravách, tam zase tiež podľa veľkosti kravy a podľa toho, lebo aj zvieratá sú také ako, že tiež jedno poslúcha, jedno bude ticho a druhé mu robí, viete, no a keď má 100 v krdli, tak si potreba označiť. A keď má veľký problém, tak by sa taký. Zvonec, keď chceme robiť, tak musíme mať šablónu. Podľa veľkosti aj tváru zvonca. Keď je viacej vyklepaný, taký vybuchaný, taký okrúhlejší, tak je tuto viacej zrezané. Keď je menej, keď je taký plochejší, ako taký ten liptovský vzor, také to tiež bolo tak trocha osutňované. Boli jelšavské, liptovské, ale aj na Liptove hybe, tam mali okrúhlejšie zvonce a vážec mali rovnejšie. To je tiež ako, no, aby sa odlišovali tiež. No to sú, na našu liar je asi takáto forma, hej.
si okreslíme. Keď okreslíme, tak si potom si to obstriháme. Pod rozsudcom žijem, zvonce ťažko kujem, kúska chleba nemám, ešte si zaspievam. Kúska chleba nemám, ešte si zaspievam. Zahrajte, zahrajte, zvončeky plechovie, nech si len zaspieva hrnielečko moje. Nech si len... Ďalší postup je vyklepanie, tak vybombírovanie by to sa dalo tak povedať odborne, ale starí majstri hovorili, ako v piklách hovorili, že vypuklovať. No, naznačíme si, kde sa bude robiť dierky na nity. Ďalší úkon. Nie je to na rohatine, ako rohatina, nákovy sú železné nákovy, nákovy alebo kovadliny a potom sú ešte také rohatiny, ale to mám vedľa. No ale na toto používam už teraz silonovú, ale drevené som mal predtým. Keď sa robia dierky na uška, takže tak na 3/3, ale uško má byť troška širšie. Na troje rozdeliť, ale to býva trocha. Teraz sa nasadí uško. Hej.
Takto je zvonec pripravený na zváranie už potom. Tak zváranie, no letuje sa, lebo sa používa mosac. To je ako tvrdá pájka. Lebo tvrdé pájkovanie je ako už odborný názov teraz, ale starí majstri hovorili, že zvárajú sa voľne. Zvonec, keď je surový, keď je surový, hej, keď je plechný, tak on má, je tu, treba ho zaletovať, aby... Na letovanie sa používa mosac, hej, mosac je ešte staršie ako, dá sa povedať, bronzová doba bola, takže bronza, dá sa dovnútra mosacná tyčka, dohreje sa trocha zvonec. To samotná mosac sa nespojí s kolom, kým tak sa používa ako borac. Tá mosac sa rozstavila. Tak sú zvedali, ako zvoní taký a taký, keď je zachladený. No, tak hovorili, že sa my si zvonec vyklepať, že po roku má dobrý hlas, ale to bolo preto, že on ho nečistil takýmto spôsobom a tie rôzne, no také navareniny tu ostali. Oni to len tak chytili, oškrábali takto trocha, hej. A už sa dalo na kravu. Dal sa na ovcu, na kravu a však časom on trocha prehrdzavel, trocha pustil ovca lanolín do toho, tak chytil takú tú patinu. A ja sebe, starej krčme vesele, aj doma kone nečesané, už sú 4 nedele. Hej, nepozeraj na šuhajka, ako pekne tancuje, ale pozri doma štále, ako kone pucuje.